Skúšali ste sa už pozrieť na svoj život bez rôznych príkras a seba klamu? Pomenuj, kde žiješ v pohode a kde na teba dolieha veľký tlak. Najčastejšia lož, ktorú hovoríme sami sebe, je všetko je v pohode. Pomenuj to pravým menom. Strach, úzkosť, vyčerpanie či beznádej. Keď totiž o veciach príliš rozmýšľame, hlava nás často oklame. Nechaj prehovoriť podvedomie bez toho, aby ti do toho kecala hlava. Fun fact, telo si pamätá absolútne všetko a najmä to, čo sa snažíš v živote ignorovať. Klikni na miesto, kde to cítiš, môžeš vybrať viacero. A čo keby sme sa namiesto hľadania odpovedí na chvíľu zastavili? Bez analyzovania len dýchaj a dovoľ si cítiť. A práve preto je najvyšší čas prestrihnúť starú pásku, ktorú si dookola púšťaš v hlave. Staré výhovorky už neplatia. Jednoducho to škrtni a napíš si vlastný scenár. Napríklad dopraj si 5 minút, ktoré ti zmenia celý deň. Nájdi miesto, kde v tebe rastie trnie a kde sa skrýva pokoj. Hlboká práca na sebe nemusí byť len ťažká a vážna a dokonca ti stačí len 45 minút. A vieš čo? Vypravili sme pre teba aj bonus. Zabudni na verziu pre deti. Poď sa zasmieť a vypočuť si Ruženkinu rozprávku. Pusti, čo ťa ťaží a začni opäť dýchať. Modul 1 si môžeš kúpiť na www.pusto.sk len za 24,90.